Hej kámo, MT projekt na ceste, nárok reset a Dezer, priprav sa aj na hostí, ktorí s nami dali Hipokrie, Rebeka, Berry Forby, DJ Vany, takisto aj Ríči, prispel jedným beatom a priprav sa aj na Sola. keď už sme pri tom kolába, Tých bude habať jej, vyber si na ktoré máš, ktoré práve chceš. Zadím, tomu ver, kámo len sa teš, pre filaz aj pre ženy, zo života dáme tiež. Texty budem najzle, fikcia aj real, texty, v ktorých nájde sa každý, kto v nich žil. život čo žijete vy, žijeme aj my. Všetko čo nás trápi, baví, fakty aj sny. Made in FB ako RR, Pre ulicu tme, pre našich fans žiadny fake, taký aký sme. čaké od nás party track, Punchline aj city, čistý underground, žiadne reka hity. Minimálne jedna vec, ťa za srdce chytí, tvú myseľ ovládne. ťahne do reality, čakajú na storytelling, huslu aj výsmech. Žiadne rapy z detskej izby, Žiadny nevý distrek, surový rap, živý, krutý, divý ako ústa. nenecháme sfotiť sa. Si dať pasku na ústa, hej a okrem iného, Žiadna cenzúra, RS stavia múr, ktorý nik tak ľahko nezbúra. Rapy sa už venuje dizajnu aj grafike. A štúdio Leonard spraví kvalitný sound systém. Trochu Prešov, Bardejov, Košice a Úsov, spolupráci z týchto miest doniesli pár plusov. My sme teda aj respekt, keď pôsobíme skromnejšie, počúval si každý to váš. čaká MT projekte.